dnes tu máme najsilnejší pick-up na Slovensku. Rante RX 6,2 V8 kompresor. Sérii vlastne toto auto má 707 koní, teraz sme na nejakých 850 koní. Bude sa tam chystať nejaká úprava, nejaké zmeny na motore, vstrekovanie metanolu a podobne, takže auto by malo mať v blízkej budúcnosti možno cez 1000 koní a 1200 Nm. To sa necháme prekvapiť na jar. Takže sú tu upravené vlastne nejaké veci na tom aute oproti sérii. Začal by som asi od podvozku. Je to postavené na N-bachových strunách, vlastne predok aj zadok. Je tam komplet lift kit, predok 2,7 palca, zadok 1,5. Je to kvôli tomu, aby sa tam dostali tieto 20-palcové kolesá. Osen, ktoré sú obuté na 37 palcových gumách, šírky 12,5. Koleso má priemer 1 meter, proti sériovému kolesu je to väčšie zhruba o 20 cm v priemere. Ďalej, čo je dosť také dôležité, aby sa to auto dalo ubrzdiť, tak sú tu brzdy na zákazku, ktoré sa robili v Barcelone. Sú to brzdy 10-piestové, keď využíva Lamborghini Urus alebo Audi RS6. Je to jediné na Slovensku 20 kolesa. No neviem, či len na Slovensku alebo nie na svete, lebo 440 mm kotúč bol dosť problém napratať do 20 kolesa. Keďže je to všetko robené minimálne na 21 palcové koleso, tak sa museli frezovať strmene z vonkajšej strany. Je tam možno miesto na hrubý papier medzi disk a strmeň, takže je to akože niečo špeciálne aj na tomto aute aj celkovo. Keď sa podľa závažia museli dávať dole. Museli sme obrezať závažia a zbrúsiť vlastne strmeň na fréze originál, aby sa to tam všetko vošlo, takže je to tam také napičný chlop naprataný. Pozrieť ešte na tie zadné brzdy, poďte sú tiež, tie majú koľko? 400? Zadné brzdy sú kotúče 420 a hlavný brzdový strmeň je tam z Porsche a jak môžete aj vidieť na videu, tak sú tam dva strmene. Jeden je strmeň elektrické ručnej brzdy, ten je z Audi R8 a hlavný strmeň je z Porsche. Takže je to taký mix brzd, ale je to asi na toto auto to najlepšie, čo tu môže byť, takže treba to vedieť aj ubrzdiť, lebo auto má váhu 3 tony, zrýchlenie z 0 na 100 máme za nejakých 3,4 sekundy, čo nemajú ani super športy, takže tie brzdy tam boli potrebné, lebo auto hneď ak bolo nové, tak po 1000 km horeli brzdy, takže bolo to treba riešiť. Však jasné, že to boli. Tu máme hrdzové šroby. Nefoď. Vyklávita výrobkov slovenských. Výfuky nie sú úplne najtižšie, keďže je to americká V8. Máme tam športové katalizátory, nie? Sú tam športové katalizátory, ináč ten výfuk je úplne sériový. Takže výfuky zatiaľ netrebalo inak upravovať, ale môžete vidieť, keď dám ruku. Aké to je? Veľký ako kokot. Takže najviac vás bude zaujímať asi zvuk toho auta, tak neviem, poďme naštartovať. Dedinu dobre. Neviem, či tu niečo uvidíte. Je to normálne motor z Hellcatu, čo nájdete aj v Chargeri, v Challengeri, čo to ešte má, Trackhawk. A je tu upravené sanie, jak môžete vidieť tu na vrchu. Je tam iná remenica, je tu nejaký udelátko. Udelátor. Švojzelný udelátor. Mám potvrzení od mechanika, že vás předjedu. Tak se podíváme pod kapotu.
Má tady lesklou věcičku se spoustou trubiček a zamotaných drátů. Vy ne, on tu má nějaký kouzelný udělátor. Za chvíľu sa vlastne ten motor bude prestávať, bude sa tam vlastne pristrekovať metanol, budú tam iné vstrekovače, celá riadiaca jednotka sa bude prehrávať, robiť sa mapa vlastne na prevodovku, na motor a nejaké ďalšie veci, prídavné chladenie a podobné srandičky. Teraz to má okolo 800 koní, hej? Teraz to má okolo 800 koní, 850 a po tých úpravách by sme mali byť niekde okolo tých 1000 koní. Tu máme vlastne zadok TRX-a. Príde mi tu, že to je o mnoho viac miesta ako v nejakom sedmičkovom Bavoraku. Je tu miesta, práve preto aj toto auto je také super a je to dosť multifunkčné, lebo ozaj sa tu zmestia 3 sedačky, ktoré sa dajú nacvakať na Isofixy. Keď sú tu nie sedačky, tak dajú sa vlastne prestavať, táto stredová opierka sa dá takto sklopiť. Sú tu držiaky na nápoje, tuto je taký odkladací priestor. Je to všetko vlastne v alkantári, v koži, je to tak dosť luxusné prevedenie. Dokonca sú zadné sedačky plne odvetrávané, vyhrievané. Vidím, no vyhrev. To je dosť také už akože neštandardné na takýto pick-up. Potom sedačky sa dajú vlastne takto vyklopiť a jedna aj druhá strana. Vlastne tým, že tu není žiadny tunel alebo niečo, tak sa to dá vlastne bez problémov použiť ako odkladacie miesto a dá sa tu dokonca aj vyspať, keby bolo treba. Takže je to fakt také priestranné a pohodlné. Není sú to už také sedačky, jak bývali na starej Navare, že si mal lavicu a proste si sa modlil, že keď ideš 20 km, že už ťa bolel chrbát alebo niečo také. Je to fakt proste luxusné. Komfortné, no. Takže už sa fakt s tým pohrali a ako sám vidíš, už to vôbec nevyzerá ako americké autá, že čo každý hejtoval, že sú to vlastne nekvalitné spracované interiéry, materiály. Takisto hudba, je tu Harman Kardon, je tu 19 reprákov, 900W sústava, takže akože hudba tiež exkluzív, panoráma, strecha vlastne. A neviem, čo by som ti ešte povedal. Sú tu všelijaké také skryté veci tuto v podlahe, to ti môžem ukázať z druhej strany. Všelijaké odkladacie miesta, pozri sa napríklad tuto pod gumou, sú tu rôzne takéto skríše, kaslíky aj na jednej, na druhej strane, ktoré sú schované tuto vlastne pod tou gumou. Predu je to tiež takisto veľké, veľký ložný priestor na všetko možné. Lakťová opierka taká, že zmestíš tam aj celú tašku z Kauflandu. Máme tu milión tlačítok na rôzne módy. Je to vlastne 23 model. Ten už má na rozdiel od 22, má celý virtual cockpit. Základ sú tu napríklad takýto performance menu, kde si viete pozrieť napríklad nastaviť si launch control. Potom sú tu jazdné módy, šport, ťahanie, sneh, auto, môžete si spraviť svoj vlastný mód, piesok, skala, Baja Race. Tuto vlastne sa to, aj keď si prepínate tie režimy, tak tuto vlastne sa to takto vyzobrazuje, keď to dáš. Keď si napríklad prepneme napríklad šport, tak vám to takto zobrazí. Prepneme, dajme tomu sneh, tak si to zobrazí takto, takúto krajinku. Ja neviem, čo tu máme, rok, alebo ja neviem, Bahu, tak sa to takto krásne premieňa, takéto vizualizácie. Tuto máme stránku takú, že tu si vieme pozrieť vlastne všetky údaje o jazde, zrýchlenie z 0 na 100, vlastne sú to údaje, ktoré sú okruhové. Tuto máme všetky ukazovatele, teploty, ja neviem, všetká teplota nasávaného vzduchu a neviem aké somariny. Tuto to ukazuje graf jazdy, vlastne výkon, krútiaci moment. Tuto sú, dajme tomu, preťaženia, jaké Gčka to dokáže vyvinúť to auto. To, jak vidíte, že 4G, dajme tomu pri brzdení, alebo v náklone vlastne v zatačke. Je tu fakt toľko vecí, že človek by sa tu mohol hrať v spätnom zrkadle, je kamera, má to, neviem ani koľko, 3, 6, 9 kamier, koľko len chcete. Na každú stranu zobrazuje to vrchnú 360 kameru, na ľavé koleso, na pravé, predná kamera, zadná, tak akože na to, že to má také rozmery to auto, akože niekedy v meste to je fakt dobré, aj keď človek zase, keď vie šoférovať, tak sa na to nedrží, ale sú tie kamery fakt užitočné, lebo tam
ten predok, ten presah toho auta je fakt extrémny a keď potrebujete niekedy zaparkovať, tak je to užitočné. To je len štvorkolka, je to vlastne na stálu štvorkolku, nedá sa tu vypnúť predný náhon, že by to išlo na zadok, akorát sú tu len redukcie, je tu uzavierka zadná a takéto veci, tuto sú tiež prepínanie modov vlastne. Keď zmačknete toto TRX, tak hneď sa aktivuje launch control, to je skôr už taká vychytávka, taká ako že hovorím na tie závody alebo na niečo také. Takže toto by sme mali a ukážeme si ešte nejaké videá z jazdy. Môžeš zavrieť kapotu, prosím ťa? Zavrieš kapotu? Dobre. Takže keď budete chcieť TRX, tak musíte mať maximálne... Jednu malú ženu, 170 cm. Alebo rebrík. Alebo rebrík. Alebo 2 metre.